Bracho, môžem povedať, že sníval sen, alebo tak možno stále ešte nejaký sníva. A tak ja som bol rád, že som mohol vždycky byť toho súčasťou a tak postupne som začal nejako tomu chápať a vlastne aj ten festival bol festival toho, čo spolu dokážeme. Všetkých mi prišla úplne skvelá taká, vieš, príležitosť, že priložiť ruku k dielu, že urobiť niečo také, že wow, niečo také pekné. To som sa hlavne tak naučil v tejto partii, že už nielen berem, ale aj dávam. Snažím sa čo najviac dať a čo najmenej za to chcieť. A robí ma to teraz šťastným to, že dokážem niekoho pekne potešiť. Videl som, že proste to má zmysel, hej? Že to spája veľké množstvo ľudí dokopy. Presne od tých ľuďom. Že prídeme opiť sa, vyskakať sa, žijeme len raz, vieš, a takto, ale že to je také, asi to niečím človeka naplňa. Sme spolu super kolektív, to ma najviac teší. Let it flow. Proceeds to sprout. Make your own break. Let them grow. Dobre, a teraz piano hudba. Myslím si, že Deň pre všetkých je festival, ktorý nielen, že sme mladých ľudí tu na Orave, ale ba čo viac, prichádzajú tu po nebo ľudia, ktorí hľadajú takúto pokoru, dobrotu a dobrý čas všade po Slovensku. Nebola jeho malá pohoda preto pre kapely alebo pre line-up, bola jeho malá pohoda pretože veci, čo sa tu dejú, prinášajú každému len to najlepšie do srdca a každý si tu nájde to svoje. Preto sa to nazýva Deň pre všetkých, lebo či si alebo Ahojte námesto, mrzí ma, že tu dnes nemôžem byť pri tej zaskvelej akcii. Dúfam, že si všetci tie atrakcie užijete a ja dúfam s vami budúci rok. Pozdravujem vás, Marek Videnský. Čau. Toto je príkladom tomu, že sa to naozaj dá. Naozaj sa to dá, keď ľudia dokážu dať do seba, zo svojho a tento svet môže byť naozaj krajší a môžeme spolu dokázať veľké veci.